elementy, ktoré majú atribút, ktorý umožňuje editovať ich obsah, čiže tento atribút nastavený na pravdu, podporujú viazanie textového obsahu a vnútorného HTML. Máme tu skript, ktorý obsahuje premennú HTML s reťazcom, ktorý obsahuje aj HTML tagy pre odstavec. Táto premenná HTML sa využíva na tomto riadku. Vidíme, že sa zobrazia aj tie tagy, pretože je to interpretované ako obyčajný text. Keby sme tam použili už známy zavinač HTML, tak je to teraz interpretované ako HTML, tie značky P, začiatok a koniec odstavca. Vrátime to späť. Máme tu odstavec, ktorý môžeme editovať. Ten odstavec má nastavený štýl pre ten atribút. Je nastavené odsadenie, okraj a zakrivenie tých rohov. To editovanie funguje. Vidíme, že do toho odstavca môžem písať, ale nie je to prepojené tým párom tagov pre. To urobíme teraz tak, že sem pridáme viazanie. Budeme viazať vnútorné HTML. A budeme to viazať na to HTML. A vidíme, že sa mi už tu objavil ten text, ktorý je uložený v tej premennej HTML bez tých značiek P, ako je to tu, pretože viažeme vnútorné HTML. Keby sme viazali obsah, vystrihnem to a dám tam viazanie textového obsahu, tak vtedy sa mi tu zobrazia aj tie tagy. Vrátim to späť a idem napísať nejaký text. Ja som Zlatan Ibrahimovič. A vidíme, že to funguje.